Dobre, vypnul som ho. Nemal by som sa moc otočiť. Dobro, už natáčame. A upiekliš, najprv tak môžu rozdobnúť. Jo, to som říkal, Mirojce vyjde, že dům do kytiku. No. 5 lopat. Si truda. Hľadám. Slabo to je počuť ako si. Říkám, že už chodíš sám po loto. Jaj no, čakám na Slendra. Dáme si duo, tango. Duel? Hej, duel, ako s vežou, viete, jeden v jeden. 1 na 10. Hej. To je zatiaľ nič. Sme pri šutri. Bude tu list? Nebude? Nebude? Není. Je? Je. Kendran, zlomili mi nohu. A tak Boh vie, prečo nemohol utekať, hej? No. Toto bude trošku... neviem čo, pretože neviem vôbec, kde tie stránky majú byť a niektorým smerom, vieš. No, zároveň. Že to video bude dlhé, dosť. Jo, preto mi povedal, že budeš hľadať druhú stránku. Tu sú akési kamene. Je tam stránka! Jo, hlavně toho, když už třeba na něj narazíš a bude daleko, tak se na něj nedívej dlouho, protože začne vrtit obráz a ono by to skončilo jako, že tě dostane. Hej, viem. To som videl pri tom typkovi, keď sa pred neho portal, či ako to bolo. Že v tej umývárke bol, alebo kde to. Teraz bol pred chvíľočkou predo mnou srať. Zrnil mi obraz. Chvíľočku, tak som hneď dal preč pohľad. On vlastne, čím viac týchto máš, čím viac stránok máš, tak tým bližšie sa k tebe asi aj teleportuje, ne? Jo. Myslel som si. Bol dosť ďaleko odo mňa. Máš nejakých stránek, tak si chce hrať, že to ti verím. Co? Že to ti verím. Jo. Aj tá hudba, to môže už Hej, tá hudba je taká, trošku mi lezie na nervy. Zas ono, tá hudba dělá tú atmosféru. Hej, to je jasné, aby si sa dosral. No, presne no. Len čakám proste, že ma trhne a sluchátka na ušoch a mrt. Vieš, ma zavrátia naspäť do tohto kunoťasu drý z hlavou. Na tebe vlastne niekto ponastú na hlave. Príde sestra. Hovoril si, že niekde napravo by malo byť auto, či čo si také, nie? No, tak nejak, no, že auto. Hej, viem. Niekde tam je proste červené auto. Niekde. No, taká auto. Tak je tam i nějaká cisterna, to je zase modrý auto. Modré auto, má to 4 kolesa. No, volám. Že 2 použil Slender na svoje oblečenie čierne. Jo, to bude dobré. A zatím máš 2 nebo 1? 2. Hardcore. Hardcore? To je oprus. Jo no. Chceli budeme hľadať nejakú posranú stránku. A naháníte nejakej zmrt s oblečkom z pneumatik.
Keby som aspoň vedel, kde tie stránky môžu byť. No, jasno. A mám ďalšiu! Ale musím k nej, kým ku nej dôjdem, ojojoj. Je to na strome a je tu Slender a je tam, že no. Už ide horšia hudba. Veď vlastne v tom videu ju bude počuť, takže. Ale tak ako keby som sa teraz otočil a on by tam bol, tak by som sa riadne dostal, to ti musím priznať. Jo, no. To akože... Tam byl nějaký týpek a přebral stránku a chtěl jít dozadu, jakože šel pozadu a nešlo mu to. Aha. Že za ním stál skryvisko, tak on sa tak jako pomalu otočil. Našiel som tu červenú. Bola, tak to ja som zrejme ľakol. Čo, hráš Slendera tiež? Tiež, no. A ty možno vieš, že sú také 4 steny Jo, okolo seba, no. Potom, to je práve, no. A on bol úplne na jeho máme, ako si no, tak tu nebude, lebo by sa mal byť za mnou, viem. A bol tam. Ja som našiel to červené auto a akýsi domček. No, tak na tom domčeku mohlo byť, mohlo. Nebolo, ne? Našťastie. Juro, jak šel ty 4 skiny, tak jednou videl tam nějaký týpek přebral stránku a A šiel dozadu, viem, v tom česku na konci. šel dozadu a nešlo mu, tak se otočil tam kam Slender. No, najhoršie je, keď ťa zasekne v tej budove, to je úplne, že... To je na hovno, to se už ho tam vedle nedostane. Veď vlastne ty potom... Dostane sa, ale ak už máš viac ako 5 stánok, tak už nie, lebo on už doslova ide za tebou. Jo, no, to je pod za toho nalačka, no. Proste jednoducho už sa ani tak nemusíš pozrieť, on ťa i tak lapí. Prostě má dikty, no. Ježiši. No. Skoro som nestihol toto. Bo sa teleportoval predo mňa. Tak toto. Ma skoro lapil. Juro, now look at this. This members... Ale chalán, ty kokosov sa skoro úplne celé telo zimomriavky. I keď sa teleportoval predo mňa, proste len nič a naraz drž. Inak... Miac? No, Potom keď bude táto dvojka fake, chceš to zahrať? uvidím, ale asi hej. Zapýtam, lebo už čo to bude zajme. Hej veď, potom tu prípade poved vyskúšam. Idem do toho domu s tými stenami. Len No, mám kľap, tam stáň kľap, konečne. kľap, kľap, kľap. Tu sa asi najviac budem doserávať, že? V tom dome. Jo. Tu som mal kde ísť. Znáš Gomen? Tam je Gnome. jedna stránka, určite, vždycky tam je No, jedna takový stránka. player, tak ten to hrál a tam ho Slender dostal po baráku právě a... Aha. Že ja teraz cúvam. Úplne najhoršie je, že jedna stránka sa vždycky zjaví dade v lese. Úplne dade v lese. Tak kde v riti, hej? No, tak na úplne hoci to. Kurňa. Ale to... Nie, ale... Prečo mi v jednej časti nefunguje baterka? Tam je tak urobená zle textúra, že som svietil a bolo to čierne aj tak. Jo, to je... Myslíš v tom dome však? Hej. No tak... To je tam. A kde som vzadu? Lety, kdy tak ty? Mne to vyplo, chápeš? A nie.